nějaký čas, to jsme viděli malé zaváhanie, které ustálo pár stotiniek sekundy, ale je to krásně vidět, jako se snažila ona naháňat čas, naháňat lyže na té rovinaté části, protože ona dneska už vie, že po svojom veku nemá šancu nahnať ty mladé děvčata v spodnej časti, v terminatej časti toľko času, aby mohla byť prvá. Ukázali to vlastne aj tie časy, kedy stratila skoro pol sekundy v spodnej časti. Neuveriteľná konzistencia výkonov v celej sezóne. Začala to všetko štvrtým miestom v Levi, potom prišli tri druhé miesta v Killingtone, v Sestriere, v Semmeringu a teraz víťazstvo v Záhrebe. To možno až tak neočakávalo vzhľadom na to, že tu sa v minulosti nikdy výraznejšie nepresadzovalo s výnimkou toho roku 2008, keď tu bola tretia, tak tu často mala problémy a tento raz to Veronike vyšlo 100%. Je to len potvrdenie toho, že tá sezóna je opäť možno ešte o čosi lepšia ako tá minulá.